Ideme pomaly, nech zakričí. Počkajte chvíľočku, pár sekúnd. Máš, Stanko? Môžeme! Môžeme! Máme všetky otvorené koše. 40. Tanko, pozri vnútri, prosím ťa ešte. Znúka sú ešte holuby. Nemali by nikde. No. Nie. Tam mi dá, že hore je ešte, neviem isto. Hej. Hej, na ľavej strane. Hore na samom vzadu, neviem isto. Hej, tam je asi. Není. Je tam. Kde? Není? Nie. Nie. Na vrchu, není holub? Není. Nie, nevidno. Tu není nikde. Dobre. Dobre môj. Pokúkaj aj, vieš, máme čas. Aby nezostalo aký beťák za papierom. Dobre. Riadne krdle. Dobre, je to prázdne. Dobre, malo by byť dobre. No. Tu je ty kokso, aha.